Do potoka v centre Banskej Bystrice sa dnes zrútil linkový autobus. Po prejazde zákrutou prerazil z vodidla a zrútil sa z niekoľkých metrov do vody. Podľa svedkov šofér takmer vôbec nebrzdil. I hneď tak hovorili o zdravotných problémoch, ktoré sa pod nehodu zrejme podpísali. Za volantom pravdepodobne stratil vedomie. V autobuse sa nenachádzajú žiadne osoby, iba vodič. Počas pádu do Bystričky bol autobus našťastie prázdny. Šoférovi práve začínala ranná smena, išiel na sídlisko Sásová pre prvých cestujúcich. Vyletel, ani nebrzdil, nič, priamo išiel. Priamo rovno. Odhodilo ho ako spať, vlastne stratil pôdu pod nohami. Väčšinou tak auto chodívame do školy ráno. Tak to bolo ešte šťastie, že sme neskôršie išli, že sme meškali. Pri pohľade na to, ako skončil autobus, až behá mráz po chrbte. Celá predná časť dopadla do potoka. Po náraze do múru rodinného domu zostal vodič vo vnútri uväznený. Bez pomoci hasičov by sa von nedostal. Svedkovia tvrdia, že vodič pred haváriou takmer vôbec nebrzdil. Podľa našich informácií mu zrejme prišlo nevoľno. Vôbec, ako keby nereagoval šofér. Pravdepodobnou príčinou dopravnej nehody boli zdravotné problémy vodiča. Išlo o nový typ plynového autobusu, ktorý jazdil po meste od konca minulého roka. Z poškodenej nádrže unikal plyn, hrozil tak aj požiar. Vyťahovanie späť na cestu bolo mimoriadne komplikované, z vody ho vyberali po častiach. Vodič s pomliaždeným hrudníkom leží v Banskobystrickej nemocnici. Počas dňa podstúpil celý rad vyšetrení, ktoré by mali odhaliť dôvod jeho kolapsu. Podľa vedenia autobusovej spoločnosti išlo o dlhoročného a bezproblémového vodiča. Bol to vodič skúsený, ktorý mal dlhoročné skúsenosti v rámci MHD Banská Bystrica. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková.